Poďme si ukázať, ako rýchlo a správne nadefinovať kabláž pri fotovoltaických paneloch. Ukážeme si dve varianty s optimizérmi a bez optimizérov. Na uvedenom príklade mám teraz umiestnené panely, ktoré sú niekde na streche a pre zjednodušenie príkladu tu budem mať rozvádzač s názvom RDC, v ktorom budú poistkové odpínače. Mám tu vložené panely, ktoré budeme mať ako ukážku rozdelené na dva stringy. Prvý string a hore budeme mať druhý string. Mám tu nejakú trasu, keď asi približne bude potom viesť do toho rozvádzača. Tak najskôr si ukážeme, ako nastaviť bez optimizérov. Na začiatku odporúčam pri vložení si panelov, napríklad cez hromadnú zmenu vlastností, nadefinovať kabláže a tak ďalej. Skôr by som začal tým, že by som zadefinoval, že sa jedná o string 1, takže by mal názov ten panel string 1, aby sa nám chovali, takže budú prepojené ako keby navzájom, lebo panely sa prepájajú navzájom, takže oni interne budú prepojené. A tento kábel, ktorý bude, tak budeme mať plus na jednej strane, mínus na druhej strane, tak zadefinujeme si, že to bude označenie napríklad string 1. Pri tom druhom budeme mať označenie string 2. Vypíšeme parametre, čo sa týka rozmerov, poprípade výkonu. Nadefinujeme, kam má ísť kabláž, čiže v našom prípade pôjde do rozvádzača s názvom RDC. A teraz tu budeme definovať, máme tu nejaký počet káblov, poprípade dimenzie. Odporúčam pre jednoduchšie použiť vlastnosti vedení. Ja to mám teraz zaškrtnuté, ale stačí, keď dáte vlastnosti vedení. A tu si nájdete v rámci účelu solárne káble. Rýchlo takto nájdem. A použijem napríklad, že Solar Red kábel. To znamená, že tieto prvky, ktoré tu máte, tieto fotovoltaické panely, budú pripojené nejakým kábelom. Zatiaľ vymažem si označenie, nastavím si, že tam bude napríklad Solar kábel 4 mm alebo 6 mm. Dám si napríklad 6 mm a pôjde do rozvádzača s názvom RDC. Tým, že to takto vyberiem, mám výhodu to, že automaticky sem sa mi nastaví presný názov, ktorý bude pracovať s funkciou elektrorozvody. Potvrdím. Použijem teraz náčrt. Cez náčrt si zadefinujeme, že tam máme ten red kábel. Stačí mi to takto iba jednoducho prepojiť do tej trasy. Mohol by som ísť až do toho rozvádzača, potom tento string 2 by som pripojil zase k tej trase. A teraz vieme, že máme tu červený a tu bude mať napríklad ten čierny alebo modrý podľa toho, ktorý použijete. V tom prípade, aby sme to mali jednoduchšie, zasa buď idem cez editáciu makra alebo hromadnú zmenu vlastností, ja si vyberiem ten prvok, potvrdím a tu teraz zmením, že tam bude nie red, môžem kľudne zmeniť aj účel, že sa jedná o black kábel, automaticky sa mi prehodí na black, prehodím dimenziu, potvrdím a mám nastavené. To isté spravím aj u stringu číslo 2, takže pozrieme sa, že tam máme string 2. Pozor, ja tu mám vložené už optimizéry, ktoré vám budem ukazovať za chvíľku, tak vyberiem ich bez tých optimizérov. A použil som normálne výber cez Shift, čiže prvý a posledný, aby som sa tam niečo pridávať, môžem cez Ctrl. A spravím to isté, čiže mám názov string 2, vyberiem tam, že tam bude zase ten solar kábel, si ho nájdeme. Red kábel. Máme tam, že tam máme tú 6, potvrdím OK, potvrdím. A zasa spravím to isté ako predtým. U tohto posledného zadefinujem, že tam bude black kábel. Naozaj je jednoduchšie použiť takto tieto vlastnosti, že ich iba kliknete a automaticky sa vám prepíše a vloží sa vám presne do dimenzie. Potvrdím OK. Zasa spravím to isté, čo sme mali predtým. Tak použijem teraz fotovoltika, ten red kábel a takto spojím. Tak, si to priblížime, aby sme to mali lepšie. Ak nemôžem napríklad v tomto prípade trafiť, odporúčam použiť dočasné uchopy, to znamená Ctrl pravé tlačítko a dám si teraz úchop, ktorý potrebujem, takže dám si, že kolmo, vloží sa mi priamo kolmo a mám to vložené. V tomto prípade ja teraz spravím to, že
použijem nastavenie, dám si zatiaľ zmraziť hladinu pre optimizéry a mám tu nastavenú trasu. Použijem teraz funkciu elektrorozvody. Keď sme tu mali v jednom obrázku, tak mám ten rozvodač ABC zobrazený hore. Potvrdím. A zobrazilo sa mi okno ešte raz. Tak. ABC nevedie do NV1. Ja som tam mal nastavené, že už mi ide do inventoru, tak ja v rámci nastavenia rozvázačov zmením parameter kam, čiže ho vymažem. A znova spustím funkciu, som nevybral všetko, tak to zoberiem ešte raz. Potvrdím a teraz vidím, že tu mám definované tie kabláže. Takže tu mám prvý kábel, skontrolujeme si. Keď nám idú jednotlivé trasy. Pozrieme sa, prečo nám tu ide ten black kábel. Vidíme, že tu ide ten čierny kábel zvlášť. Takže ono máme tu spočítané jednotlivé tie kabláže a preto som tam definoval z tohto panelu, že tam ide iný kábel, aby sme mali aj ten kábel zvlášť. Keby som tam nechal, že tam bude ten red kábel, tak už tento kábel by sa mi nezapočítal. Takže dáme vložiť do výkresu. Krátce sa nám to vložilo. Aby sa vám stalo napríklad to, že máte toto vložené sem, že by ste to mali z tejto strany, stačí dať zrkadlenie prvku a vrátiť sa vám to naspäť. Takže ja to teraz takto vrátim a mám to správené. Môžeme si dať rôzne popisy, takže dám si napríklad popis dimenzie, dám si napríklad tento štýl, tak sa mi vloží niekde sem, že tam mám 2x2, dvakrát čierny, dvakrát červený a o 6 mm solárny kabel. Poďme si teraz ukázať, ako postupovať v rámci optimizérov. Optimizéry boli pridané v rámci verzie 2025, takže si pozrieme túto fotovoltiku, kde si môžeme vložiť optimizér a zatiaľ toto dole, čiže optimizér a access point a vložíme si tam. Ja už ich mám vložené, takže zatiaľ si dám odomknúť panely a postup je rovnaký, ako sme mali v rámci teraz klasických panelov. Jediným rozdielom by som postupoval asi tak, že by som tieto panely zmrazil, že by som ich dal, nie zmraziť, ale zamknúť, čiže by som ich takto zamkol. Vidíme teraz, že ich mám zamknuté. A postupoval by som, že ja už keď mám túto trasu, tak by som to spravil asi týmto štýlom, že by som ich dal niekde takto. Alebo celú tú trasu, ešte je možnosť, že by som ich takto vybral, posunul by som ich hore, aby sme to lepšie videli. Alebo napríklad, že sa mi to celé posunie, v tomto prípade by som to upravil takto. A ukážeme si teraz v rámci elektroinštalácií, samozrejme, že mi tam vyhodí chybu, pretože nebudem mať definovaný typ a dimenzie. Ja už mám definované označenia, takže mám ich definované, že tie jednotlivé optimizéry majú nejaké označenia, ale nemám definovaný typ. Tak v tomto prípade by som zase spravil to, že by som tam už dal ten solárny kábel, či by som si našiel, že tam bude ten solárny kábel. Tak, som ho preskočil, takže dám si, že solárny kábel. A zadefinujem mu, že tam ide ten solárny kábel, napríklad tá 6. Takže vidím, že to bude 6. Ak chcem hromadne, tak si vyberiem všetky dohromady, vyberiem, ktorý chcem, potvrdím a značia sa mi. Netreba zabudnúť, že zasa u toho posledného prvku, že keď sa pozrieme tuto v rámci toho, ja tu mám optimizér tuto, tak by som pridal nie red kábel, ale dal by som ten čierny kábel, tým pádom vidím, že mám hneď aj označenie. Mám tu označenie VL1 a VL4, je to iba z toho dôvodu, že vždy berie označenie z tohto prvku a keďže sa nachádzajú dva rovnaké označenia pre rôzne kabeláže, tak automaticky nájde prvé voľné, to znamená, že VL1. Dáme vložiť do výkresu, máme spravené trasy, pozrieme sa teraz, si dám regeneráciu, automaticky by sa mi mal prepísať dvakrát solárny kábel 6 red. Mal by som to mať aj black, neviem, asi som spravil niekde chybu. To som nezobral, čiže neprepísal som na black. Dám OK. A teraz spravím ešte raz elektrorozvody. Tak, už vidím, že to tam mám. Vložím a zregenerujem výkres. Automaticky sa mi tam vložia popisy, tak je treba.